Vítajte na príjemnom trojizbovom byte v Bratislavskej Petržalke na Znievskej ulici. Byt sa nachádza v zrekonštruovanom dome v krásnom zelenom prostredí. Poďme sa pozrieť. Samotný byt má výmeru 67,5 m štvorcového a nachádza sa na druhom poschodí. Pred niekoľkými rokmi prešiel výraznou rekonštrukciou. Má praktickú dispozíciu, predsieň s kúpeľňou so sprchou, samostatné WC, gebery. Potom je tu obytná hala so vstupom do troch izieb a do kuchyne so zasklenou lodžiou. V izbách a v hale sú nové vinilové podlahy a v spálni je nová kvalitná vstavaná skriňa. Orientácia bytu je na východ a na západ. Okolie má výbornú občiansku vybavenosť. V blízkom dosahu je škôlka, dve školy a stredná škola. 10 minút pešo je rekreačné jazero Draždiak a hrádza ideálna na bicyklovanie a korčuľovanie. V blízkosti sú tiež viaceré fitness centra a bowling a boduje sa tu nová električková trať. V kuchyni je klimatizačná jednotka a bola tu vymenená kuchynská linka s kvalitnými spotrebičmi Electrolux. Verím, že sa vám tento byt páčil. Ak máte záujem o obliadku alebo bližšie informácie, rada vám ho ukážem.